Česko pripravené na štart tohto stretnutia Česko-Veľká Británia. Máme odštartované. A ešte raz vám od mikrofónu praje príjemné sledovanie Andrej Fuchsa a so mnou je tu aj Jiří Tlustý, ktorého privítam pri mikrofóne po tom, čo Červenka sa rútil na Bauca, ale ten ho vychytal. Tak Jirko, ešte raz ahoj. Ahoj, ahoj. Domáca otvorená si pýta gól, mohla sa ho dočkať už po tom teči Ondřeja Kašeho. Teraz opäť ďalšia príležitosť pre Červenku. Červenka ešte do rážky a gól! Sedlák otvára skóre, Česko vedie 1-0. Ale výborne to vzal presne medzi dva obránce. Tady nebyl signalizován ani faul, ale myslím si, že to za mňa to faul byl. Ale pak přijel Lukáš Sedlák a dokonal túto akci a vedeme 1-0. Dopredu išli aj Briti. Je tam tá nebezpečná formácia s Kirkom a Berlínim a práve on zakončoval, ale dostal, bol pozorný. Phillips má pozor na tieto odrazenia a pozor aj na hráčskej lavici. Našťastie to nikoho netrafilo a ráme ďalej. Kudas. Krejčíkovi sa otvoril priestor. Krejčík! 2-0! Takhle to si dával Kuba Krejčí góly v play-off za Pražskou Spartu. Podívejte se, jak Radko Gura 143 přehrál. Výborná práce Ondřeje Kašeho. Je přímo na masce brankaře. Tady vidíme ten malej pohyb brankaře, uvidíme ten pohyb brankaře tou hlavou, tím tělem. Jak si hledá ten kotouč a otevře to celé na levé straně a Kuba Krejčí to propálí na lapačku. 3-3. Alebo teda na... Neviem, koľko to presne bolo, ale Čiec ten zápas vyhral a vyrovnal na 3-3 a potom zase vyhral a teraz Nečas chcel postraviť O2. Áno, Nečasová ďalšia strela, Nečas si to chystá, ten puk, bounce neškodnil a nedokonzal sa do bránky, Kempného Budás. A teraz má pozíciu Stránsky, ešte vožení Lech, Hájek, pička zachránila bounca. A ešte Gudas, ožení Lek aj s Kubalíkom, aj Britinom. Relatívne vyrovnané po prvej tretine, 10-8 pre Česko. Krk je tam a už aj Perlíny. Perlíny popri Mantinelli, aj tu je Rup, ale už dopredu môže ísť. Červenka má tam aj Sedláka. Sedlák! 3-0! Tá akcia začala dole v našem pásmu. Ondřej Kaše to krásne protečoval do stredného gola, 3 nahrávky. Áno, tak tomu bolo v roku 2022. A to ešte nepremenil samostatný nájazd v tom stretnutí. Teraz išiel do brejku so Sedlákom a Sedlák opratal puk za Pena Bounca. Takže Česko vedie už 3-0. A tá skúšenosť. A tak sme videli tie voľné ruce v hokejku Kruslík. Není se čemu divit, že nás rozhodčí vyloučil. Tak je Kričlov faulovaný a Krk má půl. Krk a Briči dává gól na 1-3. Raduje sa Mouzy, ktorý pracoval pred bránkou. Využitá presilovka, bleskovo. A dostal dnes druhý. Krk si to vzal nahoru na sebe. Jako levák, vlastně se to stáhne nahoru, má to naproti ruce. A tady vidíme krásně, tady si myslím, že i tu situaci podcenil Lukáš dostal. Podívejte se na to. Zaklek je úplně, nevím, těžko říct, samozřejmě tam by měli být obránci, jsou tady dva hráči, no. A Michal... Presilovku využili Briti pred niekoľkými minutami, teraz sa o to budú snažiť domáci. Paček, Červenka, pripravený Stránsky, pekne to vymysleli časí, Kaše, 4-1. A Roman Červenka si tu písal čtvrtou přihrávku dnešním utkání. Nádherně sehraná přesilovka, rychle to šlo a to se strašně špatně reaguje. Tady se podívejte, jak to krásně na sebe navazovalo a je to parádní gól. A Roman Červenka je podepsán u všech 4 gólů našeho týmu. A Sedlák si připisuje tiež áčko. Takže 2+1 zatiaľ. A O2 Arena skanduje postojačky, pretože český výber si pripisuje ďalšie víťazstvo na turnaji, povinné. Poláva Veľkú Britániu 4-1.